Ahojte, dnes vám chcem ukázať, ako u mňa vzniká úplne nový projekt. Všetko to začína v hlave a keď dostanem nápad, okamžite beriem zošit, prvé pero, ktoré mi prišlo pod ruku. A potom na papier si všetko prekreslím v mierke 1:1, aby som získal dokonalú predstavu o tvároch a proporciách. Potom sa už púšťam do výroby. Najskôr si vyfrezujem špeciálny prípravok na ohýbanie. Ako vidíte, základom sú tieto 4 lamely, ktoré som si vopred pripravil a naniesol lepidlo. Teraz ich postupne ohýbam do požadovaného tvaru. Nasleduje lepenie jednotlivých častí. Keď lepidlo poriadne zaschne, prichádza na rad brúsenie, aby bol povrch krásne hladký a tvary čisté. Konštrukciu spájam pomocou domino spojov, pre ktoré si vydlabujem presné otvory, potom už len stačí všetky diely zlepiť dohromady a hojdačka je takmer na svete. Teraz nás čaká už len finálna povrchová úprava náterom a ušitie pohodlných vankúšov a matraca. Aby ste si výsledok